Mám pre nás prácičku. O čo ide? No, vysvítlo, že Millicent muž riadi celú tú pašeráckú záležitosť v SXG. Je to dvojité vydieranie. Potrebujem, aby si sa skamarátil s Kentom. Chcem vedieť, kto ti o mne povedal. Pokúšal sa vás zabiť. Stáva sa mi to. S tým si nerobte starosti. Hlavne, že je to taká ľahká práca. Agent. V piatok o 21. na Wow.